Zdravím ťa pri videu, v ktorom si ukážeme, ako premeniať desatinné čísla na zlomky. Bude to veľmi jednoduché, pochopíte to veľmi rýchlo, takže pokiaľ vám to stále nejde, dopozerajte video až do konca a budete to vedieť 100%, som si tým istý. Nebudem to dlhšie zdržovať, poďme na to. Začneme tým, že tu máme 6 nejakých desatinných čísel, ktoré budeme chcieť premeniť na zlomky, ale ešte predtým, ako to budeme robiť, mám tam takú pomôcku. Počet 0 je dôležitý. Čiže ja budem robiť iba s desiatkami, stovkami a tisíckami. A vy viete, že pri desatinných číslach sú to desatiny, stotiny a tisíciny a tak ďalej. Môžete používať túto pomôcku, ale vždycky si to dáme podľa tých čísel hore 10, 100 a 1000. Dobre? Čiže predstavíme si, že v každom tom čísle je vždycky desatinná čiarka za jednotkou. Čiže tu, tu a tu. A pozrieme sa, koľko miest je za nimi. Čiže tu je 1, 1, druhé, 1, druhé, tretie. Toto samozrejme nebudete mať nikde napísané, to si môžete napísať sami, keď vám to pomôže, ale poďme sa pozrieť na to, ako to funguje. Čiže, ako náhle vidíme číslo 0,4, pozrieme sa, ktoré z tých čísel nám pripomína tú situáciu, ktorú máme. Čiže máme 0, desatinu čiarku a za tým jedno číslo. Jednotka, za tým desatina čiarka a jedno číslo. Čiže to je to isté, čo táto desiatka v podstate. Takže to znamená, že keď to premeniame na zlomok a je tu jedno desatinné miesto iba, čiže desatiny, tak vždycky dole v menovateli bude desiatka a hore v čítateli bude vždy to, čo je za desatinnou čiarkou, čiže tu je štvorka, čiže do čitateľa ide všetko, čo je za desatinnou čiarkou. Sem, ja to takto zakreslím, aby to bolo jasné, a náš výsledný zlomok bude 4 desatiny. Samozrejme, môžete si ho zjednodušiť, keď chcete, ale toto je najjednoduchšia forma, ktorou získate zlomok z desatinného čísla. Poďme na ďalší príklad, na ďalšie číslo. Máme tam číslo 0,04 alebo 0,4. Opäť dve desatinné miesta za desatinou čiarkou. To je ako dve nuly v stovke. Čiže podobá sa nám to najviac na toto. To znamená, že dole v menovateli bude stovka. A hore v čítateli bude opäť všetko, čo je za desatinou čiarkou, ale samozrejme nemusíme tam písať 0,4, pretože nulu písať nemusíme, takže napíšeme iba tú štvorku. Opäť, čiže 4 stotiny. Poďme na tretí príklad, kde si to skúsite už samostatne. Čiže opäť, pozrite sa, na ktoré z tých čísel sa vám to najviac podobá, alebo ktoré číslo má za desatinou čiarkou 3 nuly, tisícka. A skúste sami. Výborne, predpokladám, že máte v menovateli tisícku. A tentokrát za desatinou čiarkou máme 6, 0 a 3. Keď je prvá 0, tak tu nemusíme písať. Keď je v strede, tak už samozrejme musíme napísať. Takže tu bude 603 tisícin. Na pravej strane máte ďalšie 3 príklady, ktoré si skúste samostatne, čiže stopnite si toto video. A pokiaľ to máte, poďme si to skontrolovať. Čiže 1,88. Opäť, podobá sa mi to najviac na stovku, čiže sú tam dve desatinné miesta, za stovkou sú dve nuly, to znamená, že dole bude stovka. A hore všetko, čo je za desatinou čiarkou, ale prvé číslo nie je 0 opäť, takže musí tam byť aj tá jednotka. Tá jednotka tam musí byť automaticky. Všetko pre desatinou čiarkou tam vždycky musí byť, ale pokiaľ tam 0, tak nebudem tam písať 0 samozrejme. Čiže 1, 8, 8. Toto je správny výsledok. Prípadne dá sa to zapísať aj ako zmiešaný zlomok. Jednotku si môžete napísať vždy takto veľkú. 8, 8 a to bude 100. Ale ja osobne preferujem prvý spôsob, takže zase ten druhý si zmažeme, nech nás to nemýli. Fajn. Druhý príklad, tam vidíme, že máme 3 desatinné miesta, čiže 3 nuly. A opäť prvá je 0, takže 0 nepíšeme. Ďalšie dve sú nuly, takže tie nepíšeme, takže tu bude dvojka a tu bude 1000. Takýmto spôsobom. A máme tu posledný príklad, tam je 9,5. Čiže za desatinou čiarkou je jedno číslo, to znamená, že 1, 0, 10, desiatka, menovateľ máme 10. A hore prvé číslo je 9, 5, takže tam musí byť 90. 5. Prípadne opäť v zmiešanom zlomku 9, 5 desatín. Obidve možnosti sú správne. Samozrejme, ak sa dá, môžete zjednodušiť, ale to teraz nie je dôležité. Pokiaľ máte k tomuto nejaké otázky, neváhajte sa neváhajte ich napísať do komentára, ja sa vám pokúsim odpovedať čo najskôr a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa pekne a čau.